Aj to, že koho vlastne zastupujeme, tých autorov, tak často dochádza vlastne k mylnej predstave o tom, že my zastupujeme toho, kto spieva alebo kto hrá. To nie je pravda. My zastupujeme toho, kto to dielo vytvoril, tú pesničku. Camp, čo je vlastne občianske združenie, ktoré by malo zastrešovať záujmy DJ-ov. My sa tešíme z každého jedného z vás, ktorí ste tu a dúfame, že si tieto prednášky a toto všetko, čo tu povieme, užijete. Asi Hardwell si to presne takto všimol a zahral to. Ale paradox je ešte na tom, že ja som tam ani neposlal link na ten track, ja som napísal iba môj track Shake It, takže Hardwell si to musel asi kúpiť z Beatportu alebo niekde stiaľ. Akú váhu má podľa teba marketing, čo sa týka DJingu, lebo aj to dnes budeme riešiť, sociálne médiá, Stevie Onyx Media sedí tu na, teší sa na vás. Ja si tiež myslím, že bez webovej stránky nie je veľmi dobré akože začínať v tomto fachu. Nie je to nemožné, ale nie je to úplne ideálne. We'll be right back.